A čauky ľudia, moje meno je Majo a ja vás vítam pri dnešnom novom tutoriáli, ktorý bude z hry. No, nie úplne z hry, ale ako si nastaviť config v Counter-Strike Global Offensive. Je to vlastne, mám config jedného amerického youtubera, alebo vlastne to viac youtuberov na jednom kanáli, Banana Gaming, a toto video je pre tých, ktorí nevedia možno až tak dobre anglicky a chceli by si to vlastne ten config tam dať, takže môžeme ísť na to. Čo budem potrebovať? Budem potrebovať Steam, Counter-Strike a config, ktorý vám vlastne nahrám na asi Watchdog a potom si ho môžete stiahnuť. Takže otvoríte si Steam. Následne si musíte nájsť hru, čiže Counter-Strike. Kliknite pravým tlačítkom Properties, alebo po tých, čo to majú po česky nejaké informácie alebo niečo také. A musíte si ísť tu na Set Launch Option a tu nám musíte mať toto. Môj config sa volá The Mayo, takže preto tu musí byť toto. Čiže krátke čo to znamená? No with znamená, že keď si zapnete Counter-Strike, vlastne aby ste tam nemali video na začiatku. Konzol znamená, aby sa vám zobrazila konzola po spustení Counter-Strike a tam vám vlastne vybehne, že config bol načítaný a tak ďalej. Tick rate, to presne neviem čo je, takže neviem. A exec majú cfg, čiže exec vlastne spúšťa, aby to spustilo, keď spustíte Counter-Strike už rovno aj ten config, a tu máte meno a musí tam byť .cfg, takže vy si môžete config pomenúť ako chcete, ale musíte to vlastne tu na toto prepísať. Toto vám dám do popisku videa. Keď toto máme nastavené, musíme ísť do samotnej zložky Steamu, ktorý si otvoríme takto, ja si tu presuniem. Čiže tu máme zvláštnu zložku Steamu a predtým to bolo niekde v Counter-Strike, ale teraz to dali do user data. A keď otvoríte user data, tak tu by ste mali mať vlastne všetkých užívateľov a podľa toho, koľko ste sa prihlásili, čiže ja iba s môjim profilom, ktorým som hral, som sa prihlásil zatiaľ, ako mám aj iný účet, ale tým som sa zatiaľ neprihlasoval. Čiže toto je vlastne jediný môj účet. Keď tu mám viac účtov, ako zistím, ktorý si mám otvoriť a do ktorého si mám to dať. Keď si to chcete dať do všetkých, tak to musíte urobiť na každom, vlastne tomto tu na. Toto ste vlastne ako vy ako užívateľ. Takže ako si zistím toto svoje číslo? Je to vlastne Steam ID. Otvorím si internet, aj ten si presuniem, takto. A budem potrebovať túto stránku Steam ID Finder. To vám dám tiež do popisku videa. Čo ďalej budem potrebovať? Otvorím si svoj profil, ja ho mám tu na. Kopírujem si túto vlastne celý link. Vy tu budete mať buď číslo, alebo keď ste si toto nastavili ako ja, tak tam už budete mať lomeno nejaké niečo, čo tam máte vy lomeno. To si musíte okopírovať a vlastne vložiť si to tu na, čiže ja ju refreshnem, aby ste videli. Takže toto si okopírujem. Vložím si to sem a dám hľadať. Tu vám ukáže váš profil, keď na ňo kliknete, tak vám to znova otvorí. A vlastne tu je číslo, ktoré zatiaľ nepotrebujeme, ale pozrieme sa tu na Looking for Steam 3 ID. A toto tu je to číslo presne, čiže 130244840 a to je presne toto tu na číslo. Takže takto zistím, ktorý z tých účtov je teda môj. Keď viem, ktorý účet je môj, tak si ho iba rozkliknem a vojdem do 730. Je to vlastne zložka, v ktorej je vždycky config. Tam otvorím si lokal, cfg, a vlastne toto je už môj config, ten sa vám načíta, ale budete tu mať vy tento. Čo je to config? Config je súbor, ktorý má vlastne, je to súbor, ktorý vám vlastne nastavuje všetko, čo máte počas hry už nastavené, čiže napríklad keď si chcete niečo nabindovať, čiže stlačíte napríklad trojku a kúpia sa vám čo chcete, že nemusíte cez obchod vlastne to nakupovať, tak v configu máte napísané bind, čísielko, klávesnica a čo všetko chcete nabindovať. Čiže je to vlastne nejaký úložný priestor, alebo stlačím V a prehodí sa mi zbran z ľavej a do pravej strany.
Takže musíte si, takže čo si urobím, keď nemám toto, iba toto, vlastne iba config. Dám si vytvoriť odkaz. Odkaz si môžete premenovať ako chcete, takže vytvorím si odkaz a vlastne musí sa volať tak, ako ste si nastavovali, keď ste boli v tom Steame. Takže môj sa musí volať TheMayo, ja ho už tu mám, takže vlastne tento. A keď si ho otvoríte, tak vlastne toto je starý config a vy tu budete mať tento a toto tu na. Odporúčam si stiahnuť tento program, volá sa to Notepad++ a je to, na toto je to veľmi dobré. Takže budete mať tu tieto veci, takže otvoríte si TheMayo alebo proste jeden config nový, čiže odkaz a vlastne budete tam mať presne to isté čo v config, takže iba to celé okopírujete a vložíte to a vložíte tam config, ktorý ja vám dám na internet alebo asi do popisku videa, ešte neviem, uvidím. Takže vložíte to tam a dôležitá vec, ktorú som sa aj ja pomýlil, keď som si to prvýkrát robil a učil som sa to, tak nevedel som prísť na to, prečo mi to nechcelo ho načítať, tak je toto tu. Hore máte ikonku uložiť, ktorá je veľmi podstatná, pretože keď to iba zavriete a znova otvoríte, uvidíte tam toto tu na, ale bude to brať ako keby ste tam mali stále toto, takže musíte si to uložiť, aby to vlastne zobralo nový obsah a aby ho to počítalo. Takže nejak skrátke, toto tu znamená, že to uvidíte v kontroli, keď sa zapne Counter-Strike, že sa vám vlastne načítal config. Tu je Crosshair, tu je vlastne Viv model, to by mal byť nejaký asi základný. Blob, to neviem ani čo je. Binding, vidíte tu všetky tie bindy, napríklad F5 Voice Enable 0, F6 Voice Enable 1 a tak. No tutorial, no message, to je toto tu na všetko. Toto tu na neviem čo sú tie rejci. Video, zvuky tu sú, netgraph, to je dosť dobrá vec, myška a tak ďalej. Takže a tu máte vlastne echo config loaded 2 z 2, čiže keď vám ukáže toto, tak máte všetko hotové. Potom to môžete zavrieť a vlastne ešte predtým ako to zavriete, to treba uložiť a to je vlastne všetko. Čiže ja si tento odkaz odstránim a Counter-Strike asi zapínať ani nebudem, lebo mi odpalil počítač, keďže to nie je počítač na natáčanie hier, takže to je asi všetko. Myslím, že som stihol spomenúť všetko, pokiaľ nie, tak uvidíte ešte niečo k tomu dodám, nejaký krátky záznam. A to je pre dnešné videjko všetko, ja sa s vami lúčim a dúfam, že vám to pomôže. A napíšte mi do komentárov, či vám to všetko fungovalo a tak, takže čaute.